dávaš, dobre? Lebo ty si tak namalovaný, že by sme ťa ani nespoznali. Však, deti? Áno. Kto si? Hovada. Pirát. Pirát. Tak deti zatleskali Pirát. Peťko, zaplať ďalšie dievčatko. Ktoré má modré šaty, Laurinka. Poď. Gavargová. Wow, a ty si aká maska? Elza. Wow. Zašlieskame Elza. Šaty. Nahlas, ja som Elza. Elza. Zašlieskame. Ja som tam videla takého jedného uja, mal prilbu a hasiaci prístroj. Príde do škôlky a tiež tu niekde bol požiarník. Je tu nejaký požiarník? Poď sem, požiarník! Pán požiarník, vítajte, som veľmi rada, keď tu začalo horieť, sme v bezpečí. Ako sa voláš? Simon Švec. Hasič. Hasič. A to ty si bol ráno pri tej nehode, či to sa len zdalo? Hasičský prístroj. Prosím ťa, ukázal by si nám ten hasičský prístroj? Wow, deti, pozor. A pretože som si všimla, že má také dlhé uši, taký rúžový nožtek a fúziky má. Poď sem, maska, neznáma. Povedz, ako sa voláš a aká maska si? Volám sa Elka Oliárová a som maska Zajka. Dlhé uši, lepšie počuješ? Áno. Filipko. No a tieto naše masky si pre vás, deti, pripravili básničku, ktorú oni tak aj vedia zaspievať. A je to také maľované čítanie, čiže ja im podám papier a oni podľa obrázkov ju vedia prečítať. Tak si ju to podávame. Oznam taký, nie sú to len háky, páky. Každý pri tom strome stál, v krajine bude karnevál. Pišťa myši, svoje slyši, mamka myši, takto tyši. Nespozná nás maske nie, ani kočov nezvedli. Šiminko, poď. Ako za mňa? Samko, poďte. Aj Noelko, poď. Noelko, poď svoje meno. Ja som Noel Indián, povedz. Henry? Filipko. Áno, Henry a Juniky. Tak, ďalší. Šiminko, poď. Šiminko. Ako sa voláš? Rytien. A ako sa voláš? Šimon Rytien. Šimonko Rytier. Dobre, zatlieskame mu. Ja som Spiderman. Super, zatlieskame. Myšička, poď. Tuto sa mi sem. Povedz, ako sa voláš? Ja som a si prezlečená za princeznu. Môžeš dozadu? Poď ku mne, myšička, poď tu. Ako sa voláš? Elika. A aká si maska? Princezna. Princezna, super. A ide ďalší, Elinka, poď. Filipko, môžeš. Poď, Elinka. Ahoj, ako sa voláš? A aká si maska? Pira. Píra. Koni. Ty si koni. Koni. Výborne. A ideme do Olko, poď. Ideme spolu. Idete na ňu a je pokojí. A ty. Plienka na kolena posýka. Plienka na kolena Posýka. Plienka na kolena posýka. Vínom sa máme posúňou. Dáš ma nerozpustiť. Jak Cukor. cukor. Nech
Ak ma pustia. Ďakujeme, poprosím sa. Poďte smelo, vytakajo, prišiel Indián. Henry na parket skočí. Môžem prosiť, krásna mini. Ja som hlas. Ty? Vynikajúce. Zatleskáme. Aké zvuky vydávaš? Aké zvuky? Wow, no to aby sme boli všetci dobrí dneska. No poď. A ešte myško. Ty si kúkala, že dnes? Áno. To sami poďávali tu karneval, že by sa hľadával. Tancujeme do rána, tak nech žije maňana. Tancujeme do rána, tak nech žije maňana. Amanda, Miranda, Delinka, dobre, Henryho. Barona, Sterlinda, Maričku, žiadne kocky, sadnete si na zem a nebudete ani rozprávať, ani sa hýbať, ako sochy. Ten vyhráva, hej? Bežím, boky blíka, rozumieme? Dobre, ešte znamená, pozbudzujeme, Pušťa sa.